ktorou sme začali už minulý týždeň, pani Terka, a teraz sa ideme opäť na ňu pozrieť. Posledný krát dobré ráno, je to tak, doteraz sme sa s výherkyňou pani Terkou venovali jej postave, ale teraz prejdeme trošku k inému súdku, k inej veci, ideme sa venovať konkrétne myhalniciam. O tom nám povie už zase pani Miriam Ištoková. O čo teda ide, aký je to prípravok? Chcela by som predstaviť v tomto vstupe náš zázračný koktail pre myhalnice. Je to prípravok, ktorý priamo stimuluje rast myhalnic, ale aj obočia. Je účinná látka tohto zázračného koktejlu je prostaglandín, ktorý bol extrahovaný z očných kvapiek, ktoré sa používali pri pacientoch, ktorí mali šedý zákal. A keďže zistili, že títo pacienti mali všetci krajšie a dlhšie myhalnice, tak sa snažili dať to aj do nejakého kozmetického prípravku. Do tohto koktejlu potom primiešali ešte vitamíny A, C, pantenol, ženšen a vlastne dosiahol sa takýto zázračný koktejl, ktorý počas 6 týždňov vám urobí nádherné obočie a myhalnice. Môže byť obočie, teda to sme počuli, k tomu sa ešte vrátime, môže byť na tieto prípravky nejaká alergická reakcia napríklad? Bolo to klinicky testované, žiadne alergické reakcie neboli potvrdené, avšak keď sa začína s týmto prípravkom, tak väčšinou začervená očko, ale to prejde po nejakých 3-4 dňoch, kým si to očko zvykne na to. Vidíme, že aplikácia je naozaj jednoduchá. Potrebujem na to nejakú asistentku, aby mi toto spravila? Myslím, že my sme veľmi šikovné všetky dámy a funguje to aj bez asistentov. Takže ja si to vyskúšam, či naozaj je to také jednoduché, ako to vyzerá. Milí diváci, naozaj šteček nádherný nanášame na spodné myhalnice, pekne, aj na obočie, to sa mi páči, aké mám, takže to nebudem. Asi týmto spôsobom. Ak by ste chceli vidieť, máme tu aj iné dôkazy o tom, že tento prípravok naozaj funguje, takže milé dámy, nech sa páči, môžeme sa na to pozrieť. Chcela by som ešte povedať, že v podstate prvé výsledky sú dosiahnuté až po 3 týždňoch aplikácie, čiže tie prvé 3 týždne sa nič nedeje a potom myhalnice krásne zhusnú a minimálne o 1/3 zväčšia svoju dĺžku. Takže to je veľmi želateľný výsledok. Určite áno. Je to veľmi príjemný produkt. Ďakujeme, že sme sa tu opäť dnes videli. Určite sa na nás tešte aj na budúci týždeň, pretože pani Terka bude pokračovať vo svojich procedúrach. Pekné ráno. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Toľko báb, ty kokso, vidíš to? Ja som tam videla kamarátku Evičku. Fakt? No dobre, všetky majú 3D. No ale aj Miška Slamenová má pekné myhalnice. No nemám 3D. Nemáš 3D? Máš 2D.